Čaute, zdraví vás Black and Videos. Dneska si ukážeme, ako prejdeme tento big tunel v tomto lamackom autobusu. Je tu so mnou môj kamoš, SDC King. Pozdrav. Čus. On bude riadiť, lebo on má na to tie svoje schopnosti riadické. Dobre, môžeme ísť. Za trup. Dobre. Tak sa mi to páči. Sadni. Ale ne. Dobre, už ideme. Ja, toto bude dlouhá cesta. Jak tam dojdeme? Riadiš? Nie, ja nedržím ani plyn. Dobre, však toto ide samé, to je na elektronický pohon. Na ďalkové Jaj. Počkaj, však sa nám zošuka podvozok. Zošucha podvozok. Á, počkaj, my ideme jak one. Hej, vieš, koľko to trvalo nalakovať taký autobus? A my to len tak ničíme? Normálne, že lítame a to je trošku proti gravitácii, ale všetko. A Minecraft je proti gravitácii a neriešime to. Minecraft je debiliznáči. Yes. To bude bomba. Ops.